Groundmaking program of Ecopolis Foundation are designed to be a functional tool for local communities in schools, NGOs, even informal initiatives to do something good for the landscape, for the environment where these people live, and for their communities. The principle which we always take in consideration is public participation. That means that all the ideas and work has to come up from the bottom, from the people that want to make a change. The program Living Trails is going very deeply to the question of landscape in Slovakia. There are 14,000 kilometers of hiking trails in Slovakia, which were developed in the last 60 years, and in the last 10 years they are out of any importance of state authorities. That is why we initiate and support local partnerships in a given landscape, in given regions, which are active and which maintain these trails, and creating and improving the recreational function of landscape in various Slovak regions. We are supporting organizations and people in regions by forms of grants. In addition, we appreciate very much that we have very good corporate donor of this program. It means that this recreational function of landscape is important not only for us, but visible it is important also for private companies in Slovakia, what create very good perspective. Keď niekto si chce zlepšiť prostredie medzi panelákmi alebo ja neviem, nejaké námestičko alebo niečo podobné a má tu možnosť, že nemá nejakú samosprávu, ktorá povie a takto to bude, lebo to je proste zamiesenie si na problémy, tak ten program je vlastne na toto určený, že sa naplánuje spoločne, ale ako verejnosť sa považuje za experta na miestnú situáciu. To znamená, že ten architekt vlastne má ako partnera verejnosť. Mne osobne sú aktivity nadácie Ecopolis sympatické v tom, že svojou činnosťou dokážu veľmi dobre prepojiť odborné zložky, laické zložky a úradné zložky, ktoré sú dôležité pri tvorbe akejkoľvek krajiny. Tak Pohorela bol príbeh dediny, ktorá aj z toho historického hľadiska nemala námestie. Ale ten vývoj život priniesol, že zrazu im tá potreba vznikla. Mali tam taký priestor, ktorý bol využívaný, že ľudia tam parkovali. Naplánovalo sa námestie, takže vlastne boli plánovacie stretnutia, bola anketa, boli proste nejaké debaty. A teraz sa vlastne majú priestor, ktorý jednak tam majú trhy, je tam priestor na autobusový prístrešok, je tam ten premiestnený pamätník, je tam veľká šachovnica, na ktorej už mali nejaký turnaj v lete, stavanie májov a ako vlastne vznikol priestor, ktorý strašne potrebovali, ktorý spája tých ľudí a je to ich námestie a teraz sme sa pýtali, že jak sa bude volať, že to musia ľudia povedať a to bolo úžasné, že starosta nejaký povie, že to musia ľudia povedať a to bolo strašne príjemné. V priebehu minulého roka nadácia Ecopolis tu realizovala projekt Priestory pre ľudí a cieľom toho projektu bolo zapojiť verejnosť do plánovania mestského parku Horné Lanice. No a tento projekt bol pre nás ako pre mesto, ktorý sme boli partnerom projektu, bol veľmi dobrý podklad pre spracovanie urbanistickej štúdie. Dali sme možnosť jednak študentom architektúry, študentom krajinnej architektúry, ale aj autorizovaným architektom. Do zadávacích podmienok sme teda premietli, aké sú názory verejnosti na využitie tohto parku a myslím, že to bolo veľmi prínosné. Dva víťazné súťažné návrhy teda tvoria nejaký územnoplánovací podklad pre ďalšiu postupnú realizáciu tých navrhovaných myšlienok v tomto parku. Úsilie, ktoré vynakladá nadácia Ecopolis, to
týchto vecí, ktoré zapájajú občanov a umožňujú im vyjadrovať sa a tým ovplyvniť rozhodnutia a ovplyvniť to budúcno, ktoré by sme si mali tiež ako si vážiť. To si cením na tom. Toto je malá lezecká stena. Horolezectvo je strašne populárne dneska. Ale teraz tom neradím liezť, lebo pozri, tu sú tieto. Pokazím na kľúčku.